Dobrý deň. Rozhorela sa na adventnom venci aj tretia svieca a v predvianočnom období na sklonku ešte jedného roka sú početné udalosti a podujatia. Kým sa z jednej strany pripravujeme na sviatky a rozmýšľame o ozdobovaní a o koláčikoch, verejné ustanovenie a inštitúcie organizujú záverečné programy a hodnotia končiaci sa rok. Aktívni sú aj pazovskí ochotníci. Kým v Starej Pazove prebiehal memoriál Juraja Ondríka, v pivnici sa konal festival v pivnickom poli. V Belehrade veľtrh národnostných menšín, ktorého sa zúčastnili aj folklórny súbor Klasy a Združenie pazovských žien pri spolku Janka Čmelíka. Predstavený je nový pazovský kalendár a ochutnané mladé vína. No, sú to iba niektoré témy, ktorým sa dnes venujeme. Úvodom vysielania venujeme sa jednej peknej a cennej odmene v oblasti kultúry, totiž Staropazovčan Miroslav Benka získal medailu pre multikulturálnosť a interkulturálnosť Ústavu pre kultúru Vojvodiny. Laureáti výročných cien sú už známi. Porota zvažovala bohatú biografiu uchádzačov a ich celkovú tvorbu. Odmenili štyroch tvorcov za ich umelecký prínos. Iskru kultúry mladému autorovi do 35 rokov udelili husklistovi Robertovi Lakatošovi, ktorý je najmladším doktorantom Novosadskej akadémie umenia. Lakatoš koncertuje ako solista a kamerný hudobník. Získal početné domáce a svetové uznania. Ova nagrada je zaista posebna. Toto je pre mňa významná odmena, pretože je pekne byť uznávaný v svojom meste. Cítim sa novosadský. Tu som sa narodil a preto mi je milo, že takéto veľké ocenenie som získal od svojich spoluobčanov. Ďakujem za dôveru a dúfam, že ju udržím aj v budúcnosti. Medailu kultúry za zachovanie kultúrneho dedičstva tohto roku dostal doktor Drago Negovan, riaditeľ Múzea Vojvodiny. Svoju tvorivú snahu za posledných 25 rokov Negovan venoval kultúre, zvlášť zachovaniu kultúrneho dedičstva. Toto je pre mňa zvláštny pocit. Môj stav o veci odmien je taký, že každé ocenenie je zaslúžené, keďže tak porota rozhodla, ale treba to aj udržať. Takže sa usilujem pracovať ešte viac. Medailu kultúry za životné dielo udelili Božkovi Ševovi, grafickému dizajnérovi, ktorý počas svojej kariéry formoval autentický a súčasný vizuálny jazyk. Svoje skúsenosti zdieľal početným generáciám študentov Novosadskej akadémie umenia a fakulty technických vied. Samostatne vystavoval 10-krát a za sebou má okolo 100 kolektívnych výstav a početné uznania u nás a v zahraničí. Ocenenie za životné dielo je uznanie za dlhodobú prácu, v mojom prípade 50-ročnú. Moja oblasť nie je veľmi populárna. Keď vznikne nejaké dobré logo, napríklad Mercedesové, ľudia nevedia, kto je jeho autorom. To je tá menej príjemná strana grafického dizajnu, na rozdiel od iných umení. A preto je odmena v tejto oblasti veľmi inšpiratívna. Medailu kultúry za multikultúrnosť a interkultúrnosť udelili režisérovi, hercovi, scenaristovi a dizajnérovi Staropazovčanovi Miroslavovi Benkovi. Podľa slov poroty, do Benkových inscenácií často prenikajú vojvodinské motívy na vysokej estetickej úrovni. Kritika pozitívne oceňuje Benkov prínos k neverbálnemu divadelnému prejavu, o čom svedčia doterajšie odmeny a účasť na známych domácich a zahraničných festivaloch. Najťažšie je nejak sa predstaviť v svojom prostredí a byť všimnutý si v svojom prostredí, a keď vás odmení svoje prostredie, to znamená, že fakt ste si to zaslúžili. V mojej profesii vždy treba ísť zo začiatku. Každý projekt nejak chápem, akože ideme od nuly a musíme ísť od nuly a skúmať zo začiatku a znovu maximálne dať. Takže ťažko by som vydvojil, že ktoré predstavenie. Možno sú mi najvzácnejšie tie, ktoré sú možno menej všimnuté, ale ďakujúc ktorým som sa ja poučil a pochopil som vlastne, kde som robil nejaké chyby. A ďakujúc tomu pochopeniu a ponaučeniu z tých predstavení, v podstate som nerobil tie chyby na nejakých ďalších projektoch. Jeho ďalším projektom bude inscenácia Krídla Balkánu, ktorú budú premiérovať na doskách Srbského národného divadla v Novom Sade posledný piatok v tomto roku.
Stredovečer presne na Lucku. Na Hurbanovskej fare prebiehala promocia pazovského kalendára na rok 2018, teda ročenky, ktorá vychádza v tomto prostredí už 17 rokov. Práve preto ja v štúdiu vítam Martina Prebužila, redaktora tohto pazovského kalendára. A v štúdiu so mnou aj Michal Baláš, lebo prezentácia pazovského kalendáru v posledných rokoch, posledné 3 roky je spätá vlastne s promóciou pazovských vín. Dobrý deň a vítejte. Ďakujem. Teda, máme kalendár na rok 2018 a máme už aj mladé vína. Čo je lepšie? Spolu. Čítajte kalendár a upíjajte mladé vína. Na úvod možno fakt treba vyzdvihnúť, že táto spolupráca so združením vinohradníkov a vinárov Starej Pazovy trvá už 3 roky a nie náhodou, lebo väčšina tých vinárov, vinohradníkov sú aj naši, aj čitatelia, aj dobrí kamaráti, a prišli sme potom pred 3 rokmi na tú ideu, že poďme to zorganizovať spolu, teda odprezentovať, predstaviť kalendár a potom sa aj pobaviť. To, čo nám v dnešnej dobe, tejto urýchlenej dnešnej dobe veľmi chýba, práve to stretávanie, aj pobavenie, aj zabaviť sa, ale vymeniť si aj názory o tom, čo nám priniesol kalendár ako ročenka, ako jedna publikácia, ako sa to hovorí, na celoročné čítanie, a čo by sme mohli spracovať napríklad už na budúci rok alebo o rok, o dva. To, čo aj náš zakladateľ, kamarát, básnik, spisovateľ Miroslav Demák povedal, už teraz môžeme plánovať určitú si tému, lebo kalendár každý rok spracová istú monotematickosť. Tento raz je na rok 2018 storočnica skončenia prvej svetovej vojny, pripojenie sa Vojvodiny Srbsku, teda koncom novembra 1918 roku, o čom sa dočítate v tomto kalendári, a potom, keď ide o naše zvyky a obyčaje, zachovávanie kultúrneho dedičstva, tento raz sme si zvolili zabíjačky a nechybili sme. Skôr, než sa venujeme spolupracovníkom a povieme, aká je vlastne redakcia, či sú aj noví, či sú tí, ktorí doteraz prispievali tomuto kalendáru. Otázka, že doteraz, ak sa nemýlim, bývalo vždy takéto podujatie v miestnostiach Slovenského kultúrneho spolku Janka Čmelíka, tentokrát na Pazovskej fare. Úmyselne? Tak, ja by tu problém povedal, že to na Hurbanovej fare. Naša nová fara, ktorá ležíme na novom mieste, toto Hurbanová fara, áno, umyselné. A to je späté, Hurbana víno, to všetci vedia, že to jedno bez druhého nešlo, takže my sme chceli tak v tom pazovskom duchu ožiť tú našu, teraz už to asi bude aj múzeum jedného dňa, to je teraz ústredná archív Slovenskej venskej cirkvi, takže by sme aj my chceli trochu pomaliť tú starú Hurbanovú faru ožiť v týmto smyslom, že tak vám privítali sme aj Pazovčanov cez kalendár a milovníkov vína, tak hovorím Hurbom a víno to ide. Čo hovoria vinohradníci a vinári? Ako vy hodnotíte tohtoročné podujatie a ochutnávku tohtoročných mladých vín? Tak musím povedať, že tento rok celkom sľubujem. Sú to predsedem ešte mladé vína. Tieto vína ešte možno je aj najlepšie a možno sa troška aj pokaziť, ako každé mladé víno. Medzi tým na tieto suchoty, aký tento rok bol, aj očakávali sme takéto dobré hrozno, sadili dobré víno, kvalita je dobrá, kvantita trochu menej máme, zbog tých suchot hovorím. A za teraz veľmi to dobre vyzerá. A zase musím povedať, že každý rok to ide nahore trochu. Každý krok po krok ideme hore, aspoň my, ktorí trošku si záležíme na to, ako sa tie vína vyrábajú. Takže tento rok na mladých vínach sme nemali ani enologa, ani nejakého odborníka, bol na Žerko Bohnica ako hosť, ale jednoducho neho hodnotil tie vína. Toto sme nechali tento rok, nech Pazovčania hodnotia tieto mladé vína. A potom, ak pán Boh dajú niekde februári okolo Zvolenskej zábe, potom zase zorganizujeme, kde zavoláme tiež nejakého odborníka, a ktorý potom už potom bude, a budeme troška sa aj, čo sa by tak myčiť, závodiť o vína. Keď ide o organizáciu takéhoto podujatia, spoločne teda redakcia Pazovského kalendára a vinári,
Podarilo sa to, hovoríte, teda naša kamera žiaľ nebola tam. Aký bol záujem Pazovčanov vôbec a ako ubehlo to pobavenie? Úprimne vám povedal, som bol trochu prekvapený. Milo prekvapenie, bola plná sieň, bola, to znie, to bolo hnočko, kľudí to bolo, ale bola plná sieň. Všetci, čo prišli na kalendár, zostali na vína. Tak jednoducho bola dobrá atmosféra bola. Dokonca aj tak musela moja matka bola tam prítomná, čo ma prekvapilo. Chcem povedať, že prišli aj tí niektorí, ktorí neprišli priamo zbog vína, ale aj zbog kalendára, takže jednoducho bola dobrá atmosféra. Veľa Pazovčan tam bolo, sme si porozprávali trochu, mali sme pohostenie také klobásu pečenú na krumpliach, na zemiakoch. Tak každý, kto bol, veľmi dobro si to spomína. Teda tentokrát nebolo masťené chleba, ale bola klobása. Chcela som len narýchlo prelistovať tento kalendár. Teda na titulnej strane máme jeden mladý pár v ľudovom kroji, teda dievča a chlapec, tanečný pár. Máme tu na druhých tanečníkov, teda titulná strana a táto posledná, úmyselne zachovávame kroje v zabudnutie. Tak mohlo by sa aj tak povedať, ale hlavne ide o to, že v tomto roku folklórny súbor Klasy oslavujú 25 rokov svojej činnosti, tak sme chceli to nejakým symbolickým spôsobom si pripomenúť. Tiež myslím si, že tieto mladé tváre si zaslúžia, aby boli aj na titulnej strane, aj na zadnej strane, teda aj na nástenom kalendáre. A do budúcna už budeme sa orientovať, hádam, aj na inakší technický dizajn, možno aj na väčší formát, ale treba pripomenúť, že toto je už 17. ročník a ak vydržeme do 20. ročníka, tak potom fakt budeme rozmýšľať možno o väčšom formáte, o nejakej inakšej koncepcii, ale zatiaľ zachovávame aj tento formát, aj spoluprácu s vinármi, aj s našim veľkým kamarátom, priateľom Miroslavom Demákom, ktorý aj keď žije v Bratislave posledných 25 rokov, stále je prítomný tak duchom, ale aj svojou prítomnosťou, keď príde do Pazovy. Najnovšie sa už teraz vie, že 12. mája, tuším, bude v Bratislave hosťovať obec Stará Pazov, tu máte na zadnej strane aj výzvu Združenia Pazovčanov žijúcich na Slovensku. Bude to svojrázny jarmok a prezentácia staropazovčanov na hlavnom námestí v Bratislave, ktoré organizujú spoločne mesto Bratislava a Združenie Pazovčanov žijúcich na Slovensku. Chcem osobitne sa poďakovať pánovi farárovi Igorovi Ferdimu, ktorý nám otvoril dvere a nielen nám, teda redakcii Pazovského kalendáru a našim vinárom, ale tie dvere sú otvorené pre každých ľudí dobrej vôle, tak ako čo to pán farár aj sám včera večer vyzdvihol, že tie miestnosti majú byť čím častejšie navštevované a majú tam byť čoraz častejšie prezentované nejaké programy kamerného typu, literárneho typu, hudobného. Dočkáme aj jar a verím, že aj ten prekrásny dvor medzi dvomi farami bude mať svoju náplň, že tie programy treba podporovať a spolupracovať tak so školou, so spolkom, najmä využiť tieto miestnosti starej fary, tzv. Urbanovej fary, ktoré sú povďačné nielen pre muzeálne nejaké archívne tieto ciele, zámery, ale aj pre rôzne programy. A to dokázali aj včera večer v dobrej spolupráci, teda aj s pánom farárom, aj s vinármi, vinohradníkmi. Bolo tam vyše 50 ľudí. Bolo zlé počasie, ale prišli naši aj sponzori, aj Pazovčania, vinári. Ja myslím, že viac ako 22 vín bolo. A toto je len taký podnet, že stretajme sa, aby sme sa nezabudli. A vlastne, keď už spomínaš, že stretnutie, teda sa využije ten priestor aj na iné programy a podujatia, že sa stretajú teda aj cirkevníci, členovia spolku Janka Čmelíka, Matičiari tiež. Teda len sa pokračuje v tom všetkom, o čom sa rokami hovorí v Pazove, zostáva to aj naďalej, že v Pazove sú všetky inštitúcie spoločne a môžu tak pôsobiť.
Tak, niže možu, musije tak posobiti, inak to nije ide. Tu nas je koliko nas je, každje na košetku nas je menije, tak musimo se držati pokopinu duha, musimo šeći spolutvoriti pred dobro Pazovi i pred dobro naših staropazovčanov. Inak mislim, že buduće pokojnje kada prijedu, ako to mi se ne budemo dodržavati, nam velja toho zameri, a postaće mi straćime to čo mame, a mame velja toho, Pazov mam velja toho, velike bohatstvo mame među ljudmi, ako to ne využijem, potom bude li vina teraz na nas. Teda, pazovský kalendár ako niečo, čo prezentuje kultúru. A vlastne aj tá klobasa je časť kultúry, teda gastronómie tohto prostredia práve tak, ako aj vína, čo sú vlastne kultúrou, gastronomickou kultúrou žitia vôbec. Ide to všetko spoločne. Aké tie vína boli, už hovoríš, boli dobré? Že koľko ich bolo, to som ešte chcela počuť. A vlastne, čo pazovčania radšej, tie červené či biele? Tak bolo više 25 vín, bolo polu červené, fakticky bolo viac červených, roze a troch menej bielých vín. Pazučania, tak musím povedať Slováci, pazučania viac biele vína pijú. To sú tak suché vína, ktoré sa môžu robiť špricere alebo striky s nimi, kým napríklad naši spoločenia Srbi viac červené, preferujú viac červené vína, zvlášť v tomto období, keď majú tie slavy, majú tie slavy sú to v podstate, tak potom oni viac červené vína a trochu, že vyššie, že by sládili trochu na vína. Tak to je v podstate naše staré Pazove, také sú chuťky medzi staropazovčanmi. Hovorím, že sú dobré vína, ale vážne sú dobré vína s tým, že niektorí od nás vinárov, v podstate my sme všetci amatéri, trošku už pokročili trochu viac, tak musel by sa tu pochváliť mladého Janka Majorského, ktorý chlapec fakt, popri tom, že sa zaoberá druhou prácou, robí to veľmi profesionálno. Dokonca aj doma si vystavol taký podrum, to, ten, kto naštívi, to bude veľmi prekvapený. Sa som prekvapený, keď som vošiel, tam som myslel, že som niekde na západe, niekde v Slovensku, tých ohromných tých podrumoch, tých profesionálnych podrumoch, ktorý to veľmi dobre robí, má 3-4 druhy vína, takže sa môže aj na vyšší úroveň sa môžu tie vína ako sa ponúknuť. Potom za ním ide napríklad Oliver Todd, ktorý veľmi dobré vína má. Potom by sme sa možno prekvapili Filipovci z Prkosova. Myslím, že tu hlavný majster sa ešte Bači Fanči, Jano Starý, že majú tiež dobré červené vína. Tak hovorím, sú dobré vína, sú trošku ajde, slabšie vína. Ale tie slabšie vína, to je zase vína nás samých, lebo sme urobili nejaký prúster, nejakú chybu malú urobili. Vínu sa musíš ako aj vinohradu na 100% sa musíš dať tomu, musíš dodržiavať nejaké pravidlá. Nie sú to také komplikované pravidlá. Fakticky, čo sa týka vína, to je len temperatúra a čas roboty, kedy máš čo urobiť a víno samo po sebe urobí, dozrie. A hovorím zás, v februári tu už budú druhé vína, to budú tie vína, ktoré odležali, to budú zrelé vína a verím, že budú ešte lepšie ako teraz, čo boli. Chcem práve to povedať, že ako sme začali spoluprácu pri premiére kalendáru pred 3 rokmi, tak vidí sa aj tak postup tej kvality, istá edukácia našich vinárov, vinohradníkov za 3 roky a v úvodzovkách je to aj vďaka kalendáru, že sme mali tú premiéru, mali sme pochopenie, že o čo ide, aj čo chceme. Takže už v lani, predlani mali vinári už aj oceňovanie odborníkov, someliérov. To ďalej bude pokračovať v februári, ale budeme všetci jadom spolu radi, keď aj na budúci rok podobne pripravíme teda prezentáciu pazovského kalendára a ešte viacej z pazovčanov mladých, hlavne mladých, aby sa do toho zapájali tiež do našej redakcie a do združenia vinárov. Tak ja musím ešte sa podotknúť z toho, že v podstate to je naše združenie vinárov, má nejakých 25-30 členov. Sú ešte dosť tých pazovčanov, ktorí majú vína. Ja neviem, prečo sa nechcú pripojiť k nám, prečo si nechcú vyložiť svoje vína. Ja poznám osobne dosť, ktoré robia aj predávajú tie vína na dome, ale jednoducho, či nemajú odvahu, alebo nechcú do toho. Ale bol by dobre, keby nás bolo ešte viac. A popri tom, že máme tieto ako výstavy vín, bol by dobre, keby sme robili tie edukácie. Napríklad tie poľnohospodári, budeme mať celý január, február mesiac, znamená tie edukácie, kde sa dá veľa toho naučiť, v podstate, čo je nové technológie, či už tá chémia, na ostreky, všetko to. Tak by bol dobre, keby sme my vinári si také niečo urobili, lebo viete, sami znači, technológia ide, všetko to ide dopredu. Víno je víno, ale výroba vína sa mení stále, tak verím, že sa aj ostatní nám
pridodajú Pazurčania, naučia z toho, budú mať ľubosť z toho. Tak ty čítaš moje myšlienky. Ja som sa chcela opýtať, či budú nejaké prednášky pre všetkých tých, ktorí sa zaoberajú vinohradníctvom a vinárstvom? Práve o tom plánujeme, že veď ako to dnes ide. V podstate to sú už pomaly reklamy. Fakticky každá táto firma, ktorá vyrába tie chémie, to všetko, on si bude robiť reklamu, a preto niečo na dobre povie. Tak v podstate robia poľnohospodári. Na ten spôsob isté robíme a všetkým dobre. Oni sa toho reklamujú, niečo naučíme sa, družíme sa, čo sa hovorí, kamarátime si, povieme si nejaké novinky, čo máme. A zase ešte chcel by som sa vrátiť na to, čo sa týka vína, strepať, máme ohromný potenciál. Naše brehe, Slankomenské vinohrady, to je ohromné. Každý, ktorý trošku cestoval po svete a zvlášť ako to v západe bol a vidíš, že ako to tam funguje, fakticky to nič nie je lepšie ako u nás. My sme mali prevádny profesora Malíka, znamená špičkového enológa na Slovensku, číslo broj 1, ktorý obišiel celý svet. On keď videl naše Slankomenské vinohrady, on čo povedal, toto je niečo neskutočné. Toto musíte vy využiť. Ja teraz hovorím z druhej strany, víno hľada sluhu, robotník, víno, počom je vinica, hľada robotníka, nejako musí sa robiť. Ale aj víno hľada sluhu. Dobre, pravda, že. Ale užas, keď to už robíme, a všetci už máme, všetci, väčšina nás máme tie vinice, chodíme to striekať, ale už keď to robíme, nech robíme, ak sa patrí. Aj sami viete, že v obchode dobre víno 0,7 deci stojí vyše 800 dinárov. Naše víno 300 dinárov mi predávam po litru, rozumiete? A toto je práve víno. A to tam už, ja sa zapýtam, by sa čo sa pije, rozumiete? Takže my to musíme využiť. Zvlášť napríklad mladí, lebo tu aj budúcnosť okolo, existuje budúcnosť robotok žiť od napríklad toho, od tých vín. Napríklad. Ja verím, že napríklad ten Janko Majorský, čo sa už pochváľil, vám chlapec sám hovorí, aké už dosiňujem tú úroveň, ja dám, bavím sa roboty a budem sa baviť s vinárstvom. Prečo by sme viacerí to neurobili? Sice ja teraz sa zaberám poľnohospodárstvom, ale verte mi úplne týchto 80 jutru zemi, ktorý obrábam, keby som mohol vymeniť za 4 hektary vinice, aby to razom urobil. Tak. Krásny príklad je napríklad Juraj Kubečka, ktorý síce má Erdeviku, Rejku plantáž, vinohrady a celý je už v tom rokáne. Tak. Či možno niekto z vinohradníkov prispel k tomuto kalendáru, či nie, s písaním? Prispeli svojou prítomnosťou na prezentácii. Nechceli písať? My sme skôr mali tematicky víno a vinohrady, tuším pred 7 rokmi. Celý kalendár bol venovaný tomu, keď aj prispel aj profesor Marík a odtedy je tá aj družba, povedal by som, kamaráte často chodí práve s Mirom Demákom, profesor Marík, aj súkromne, aj na tieto celé priestory na Balkán a keď bol v Lani tuším na jar, či ako bolo to na jar v Slankovenský vinohrad, tak proste žasol, ktorá je to kapacita, potenciál s dobrou prípravou aj pôdy, aj vinohrady, to čo je odborne a hlavne ísť na možno na menšie množstvo a na lepšiu kvalitu. Čím by sa a nejako u nás ľudia daj čím viacej, možno aby bolo aj slabšie. A dobre, podstata teraz moderného vinárstva je to, že autentické sorty sa hľadajú, odrody sa hľadajú. Autentické to, čo znamená... Slankamenka je naša najstaršia, ale my máme tu napríklad Neoplantu, nové tieto, čo sú odrody, máme Neoplantu, Probus máme, ktoré sú tiež veľmi dobré, vina Sila tiež je uznaná ako vojvodinská autochtónna sorta. Takže by sa na to trebalo rozmýšľať ísť a to sú tiež dobré vína, ktoré sa hľadajú všade. Lebo ja vám poviem, aj keď príde ten zahraničný host, on Chardonnay má všade, má vo svete. Ale napríklad tú Slankamenku má len tu. To musíme my využiť a zás hovorím, my žijeme medzi dvoma veľkými mestami na Vysad Belehrad. Tam, hajde, poviem, úplne tam peniaze sú, oni budú chcú cez víkend odísť, ochutať nejakú klobásu, ochutať niečo nové, nejaké víno popiť. Prečo by sme to neponúkli a pritom ešte nezarobili? Hovorím, existuje možnosť, len teraz, lebo treba ľudí zozbierať, zorganizovať, treba im to vysvetliť, musia tí ľudia mať odvahu, tak predsa to je biznis, kde až 4. 5. rok sa vracajú peniaze, ale zahovorím, existuje možnosť. Tak. Proto je pre mladších, aby neodchádzali zo Spazova, aby neodchádzali zo Srbska staja to, že by zostali to, že by využili to, čo máme. A dá sa to pekne žiť, len sa musíme zorganizovať, bohužiaľ. Možno len záverom, ešte si mi neodpovedal, či sú aj noví spolupracovníci. Výzva platí, že ktokoľvek chce písať, môže sa pripojiť redakcii. V podstate sú to prevažne starší, už naši dlhoroční spolupracovníci, ktorých je vyše 20. A aj ďalej nám napríklad prispieva archivár profesor Jan Jančovic z Nitry,
Tiež máme aj ďalších, profesor Miklovic, staropazovský náš dejinár, ktorý sleduje zase tú historickú časť aj Starej Pazovi, aj konkrétne v tomto ročníku Prvá svetová vojna spolu s Jankom Bačiankom Horvátom, ktorý má fakt bohatú archív, ale sú tu aj niektoré novšie, nové mená, dvere sú tiež otvorené aj do budúcna v tomto kalendári pre všetky spolupracujúci, čo majú ponúknuť. Ešte presne nevieme tému na rok 2019, ale pravde to bude asi ľudový kroj Starej Pazovi od tých najstarších čias, od príchodu, a nielen to, čo vidíme na fotografiách, že vyparádzení na fotografovaní napríklad začiatkom minulého storočia, ale aj ako boli oblečení, keď robili konope, keď sa žalo, sialo, oralo. Znamená, spracujeme, to už časti je vedecky spracovaná, je kniha Mila Bosicová, to je povestná monografia Národná noša Slovákov Vojvodiny, a na základe toho by sme sa pokúsili aspoň načiesť, zmapovať, ako to bolo voľakedy, ako je dnes. Svedkami sme, že na uliciach, v domácnostiach ten ľudový kroj zaniká. Vďaka zase našim ňaničkám a starým babkám, ktoré krásne vidieť sobotu, vlastne nedeľu do poludnia, keď idú do kostola, alebo aj na pliaci ešte tých sukňách, krojoch, ale aj to už pomaly zaniká. Zanikajú celé izby, ktoré boli napravené, celé tie kasne, skrine, plné vzácných krojov, a budeme sa aj na to zameriavať. Kým čakáme, teda, čo sa to spresní, aká to bude téma kalendára na rok 2019, teda čítame si kalendár na rok 2018, kde si ho môžeme zadovážiť a za akú cenu? Cena je rovnaká ako aj v lani, teda 450 dinárov. Hlavne je to prevažne v kníhkupectvách Saupo v centre a Dostojevej. Saupo je aj tlačiarom už dlhé roky. Krásny dizajn, myslím, pochváliť aj tento raz urobil, ale nechvátal. Cez školu už bežia žiaci ako obvykle každý rok, znamená pred Vianocami, ako čo sme aj my to robili s národným kalendárom, voľakedy, tak aj dnes ponúkajú po domácnostiach, a včera večer tiež sme odovzdali našim sponzorom, bez ktorých tento kalendár by v podstate ani nemohol vychádzať, lebo z úradu pre Slováku žijúcich v zahraničí čoraz menšiu sumu dostávame, to je na tie základné prípravy, a vďaka našim pazovčanom, ktorí sponzorom, ktorí majú pochopenie, tak ide to na tlačiarenské trovy, aby sme nezmenšovali náklad, aby pazovský kalendár prakticky prišiel do každej domácnosti, a tak ako aj náš jeden z najstarších spolupracovníkov Matej Bzovský reagoval na Facebooku, že tým, ktorí nemajú na to, samozrejme aj darujeme s láskou a s radosťou, keď si to prečítajú. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste boli hosťmi v tomto vysielaní. A teda pazovský kalendár, ako vždy hovorí sa, že je to aj vhodný darček pod vianočný stromček. No kým si ho čítate, vy si vždy, vážení naši, nájdete čas aj pre programy rádio televízie Stará Pazova. A v pokračovaní nášho vysielania venujeme sa udalosti, ktorá je už za nami, bola tiež v Starej Pazove. Teda je to memoriál Juraja Ondrejka, ktorý nám vlastne v sobotu priniesol jeden zaujímavý folklórny program v podaní Kovačičanov. Putovná výstava Inzitné dážniky Kreatívneho centra pre cestovný ruch, umenie a kultúru z Kovačice dostala sa aj do Starej Pazovy. Cieľom tohto projektu je predstaviť kovačickú inzitu na nevšedný spôsob. Je to projekt, ktorý trvá už, no to je už počiatok 3. roku, od samej idei do teraz. To tiež akože naše združenie bolo iniciátor toho projektu. Zúčastnili sa 8 maliari inzity. A ideja bola, vlastne, dnes sme by to nemohli spraviť, ako sme si zamysleli, aby to bolo inštalované ponad hlavy ľudí, ktorí prídu si pozrieť program. Ale ideja bola, aby sme prezentovali inzitu na iný spôsob, ako čo je to spravené doteraz.
Takže mali sme ideju takú, akú sme mali. Vypadlo to dobre. Takže toto je 10. výstava v cestovaní istých dážnikov. Prvá časť projektu bola vlastne sama výroba týchto obrazov. Tu projekt podporil Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí a Ministerstvo turizma Republiky Srbska a Turistická organizácia Srbska. Druhá časť vlastne bola cestovanie týchto dážnikov. Boli sme doteraz v Hložanoch, Vršci, Belehrade, Novom Sade, Bratislave, Detve, Hrušove, Zrenjanine, aj teraz, akože tento rok končíme so Starou Pazovou, mám nádej, že to nebude posledná výstava. Tento druhý projekt podporili Ministerstvo kultúry a informovania Republiky Srbsko a Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Autori rozmýšľajú aj o osude dážnikov po cestovaniach. Jedna idea je, aby sme to dali z času na čas do dispozícii galérie insitného umenia. A druhá idea bola, čo pre takým mesiacom maliari, ktorí účinkovali v tomto projekte, dali, že aby sme vlastne spravili môžem povedať licitáciu týchto obrazov a aby sme z prostriedkov predaju týchto obrazov vlastne podporili ďalšie projekty. Čo máme tento akože folklórny súbor, máme dve spevácké skupiny, takže aby sme ich prácu vlastne podporili z prostriedkov z predaju týchto obrazov, takže no ešte sme sa nerozhodli. Našťastie záujem o vystavovanie je aj naďalej. Je to ich 20, boli 22, ale žiaľ v Novom Sade sme mali nečas a v tom nečase nám dva skapali. Niekto ukradol, aj doteraz sme nenašli kto. Boli tu z maliarov zapojení Štefan Varga, Zuzana Veresková, Pavel Cicka, Pavel Hajko, Maria Hlavatová, Ivana Svetlíková a Zuzana Vereská, aj Martin Papp. V divadelnej sále potom nasledoval folklórny program o príchode Slovákov na Dolnú zem pod názvom Dedina kovaná v čase. Prišiel som sem do Kovačice 1926. Už som tu pár rokov. Všetci si ma veľmi vážia. Ani by po môj príchod neprišlo, keď by nebolo tak. A keď by môj otec neboli farárom. Ja som pokračoval tam, kde oni zastali. Ale som si ťažké bremeno ešte pridal. Všetko zapísať na jedno miesto. Sama ideja vznikla tak, že tento rok sme pracovali za prípravy za Tancuj tancuj, kde sme dokonca aj vyhrali, tak sme robili to spoločne, kde sme mali tému vlastne o vinohradách. Táto kompletná tematika sa je preširená priča toho, čo sme my chceli povedať aj na tancuj tancuj, lebo máme na tancuj tancuj problém taký, že máme 6 minút a tutoka máme minút, koľko chceme. Tak sme poviazali dejiny Kovačici pána Čaploviča, ktorý vlastne má svoje sny, ktoré sa budú konať v tomto programe a sme to spojili s kompletnými dejinami, lebo pán Čaplovič písal knihu o Kovačici aj v tých rokoch, takže to sme preniesli vlastne, že je jeho písania tie knižky a sme upodplnili z vinohradný tú rozprávku, takže máme dve rozprávky, ktoré dávajú takýto produkt. Premiéra programu bola v septembri v Kovačici a vystúpenie v Starej Pazove bolo prvou reprízou. Účinkujú v ňom folklórny súbor Rozmarín, spevácke skupiny pod vedením Milinky Čižíkovej, Perla a Bardajnský furman, ľudový orchester pod vedením Daniela Cicku a herci Kokramu.
Igor Uheli, predstaviteľ slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy, vyspieval si tretiu cenu odbornej poroty za prednes piesni na 52. ročníku festivalu v Pivnickom poli. Odmenená pieseň Od Pirošu do Várošu odznela aj na záverečnom koncerte, keď bolo aj udelenie cien. Festival v Pivnickom poli je najstaršie kultúrne podujatie Slovákov vo Vojvodine. Keď pôjdem od banky, budú mne múci hrať. Víťazkou festivalu je Alenka Povolná z Padiny. Druhú cenu odbornej poroty za prednes získala Anna Hašková z Hožian a ona si domov odniesla aj cenu za kroj. Dve tretie ceny si vyspievali Zlatko Klinovský z Oselenče a Igor Uheli zo Starej Pazovy. Ceny za autentickosť piesne udelili Gabriele Feketeovej z Kovačice a Jarmile Vachulovej z Pivnice, ktorá dostala aj najviac hlasov obecenstva. Okrem nej obecenstvo cenu udelilo Daniele Žihlavskej. Keď by som chcel hodnotiť celý festival, môžem povedať následovne, že piesne, aj prednes piesni je bez ohľadu, že bol menší počet spevákov, nebol slabý. Bez ohľadu, že bolo menej spevákov, ako voľa, keď sme mali 40 spevákov na večierku, vlastne na prvej večeri alebo druhej, tak chcem povedať, že sme spokojní s tou úrovňou, len keď by bolo viacej spevákov, lebo je to málo, keď sa zjavia len 15 speváci na večierku. Na koncerte je málo spevákov, ak počítate, že jedna pieseň trvá 3 minúty, ja neviem ako, tak proste vidíte, že je to málo. Tak by sme potrebovali väčší počet. Ale hovorím, kvalita neubúda, sme spokojní s tým, čo sme počuli. Ja sa predstavím s piesňou Bránili tebe mňa. To je smutná pieseň, ktorú som spievala na pátek. Kto ti pomohol vybrať tú pieseň? Vili. Valentín Grúňa mi pomohol. To sme vybrali od jednej Nine Kubincovej. Pieseň je veľce stará a nebola ešte odspievaná, takže mi ho poradil, že ma si vezme. A čo očakávaš? Očakávam nejakú cenu, neviem ktorú, ale myslím, že by som mohla dostať bar z publiky, pošto som domáca. A dnes sa predstavím s rýchlou pesničkou, prečo si mala moja pri nešťastnosť zodeli. Po koľkýkrát sa zúčastňuješ na festivale? Prvýkrát som debutantkou tohoto roku. Kto ti pomohol vybrať pieseň? No, prvú pieseň, tú pomalu, ktorú som spievala, som spievala aj Kovačici. A dnes som si vybrala pieseň z ten, čo ma nasvedčoval, Valentín Michalovine. Chvíľim. Očakávaš aj nejakú cenu? No, tam nerozmýšľam, neviem. Bolo ako... Sústredujem sa, aby som čím lepšie odspívala a toto ostatné už, jak dopadne. Ja sa predstavím rýchlou piesňou cez Zelené žitečko, ale neviem, čo mám očakávať, tak buďme vidieť. Aké máš dojmy doteraz? Veľmi krásne dojmy. Týchto o štvrtku, týchto 3-4 dní boli jedni tak, z lepších v živote. Nemala si moja milá, nemala si mača. Dostala som cenu za najautentickejší ľudový odev, ktorý je baršanka od mojej pradedky. Aj dostala som druhú cenu za prednes. Ktorá ti je cena milšia? No pravda, že táto druhá cena. Ja som prešťastná a neočakávala som to vôbec, tak prekvapilo ma veľmi. Čo pre teba znamená táto cena? Čo ti to predstavuje? No, splnila som si nejaký sen, takže som tu tretíkrát a milo mi je, že som si získala aj prvú cenu. Budeme žiť v kožách, budú nám múci hrať. Kým
kvalita prednesov pretrváva, účastníkov je stále menej. Preto sa nastolí otázka, či organizátori to môžu nejako riešiť. Dal sa počuť názor, že je možno čas pozmeniť pravidlo o maximálnej účasti jedného speváka trikrát. Atmosféru najkrajšieho sviatku roka je badať na uliciach i doma. Začal nákup darčekov, zháňa sa ideálny stromček a ozdoby, aby ho skrášlili, a z kuchyne sa valí vôňa koláčov a medovníkov, ktoré gazdine pripravujú. Vianoce sú pred odvermi a tie sa ťažko zaobídu bez medovníčkov. Sladkých, voňavých a lákajúcich svojou krásou. Také sú medovníčky staropazovčanky Lídie Knisovej. Všetko si upečem, posím si šarm. Koľko času treba? Teraz tu máme, neviem, tá tam je koľko? Veľa je toho. 200 kusov teda medovníčkov. Aká to bola miera, ktorú si piekla? To bolo celý deň trvalo pečenie, alebo... Pol dňa. Máš nejakú mieru, nejaký recept? Pa jest. Jest to recepty na medovníčky. Sú rozličné, alebo kombinuješ niečo, alebo máš nejaký svoj tajomný? Tajomný. Teda kombinuješ niečo, čo si ty myslíš, že je dobre. A či je to za prvý ročník, že ty robíš medovníčky? Nie prvý. Kedy si začala? Už 3 roky sa dám. Prípravou medovníčkov začala sa zaoberať náhodou, pred 3 rokmi. Som videla na bazáre, to si sa mi páčilo a som začala. Aj tak si sa pustila do toho? Prvo mi boli ten, ako jednostavne, detské, a potom sa vytýčila aj našla si nejaký idej na nete. Teda musí sa to aj učiť? Musím. Na pečenie cesta sme zmeškali, lebo to sa muselo, ako hovorí mladá šikovná Lídia, pripraviť oveľa skôr, a medovníčky teraz čakajú na ozdobovanie. Okolo nich je veľa práce. Teraz glazúru som si urobila, aj si položím do šprica. Som si už pripravila hotovú. Na tú glazúru čo potrebujeme? 2 bielka, 0,5 kg cukra a 1 limon. To sa umúči a sa kladie do týchto kafiesov. To som si kúpila ako neta. Mám tu nejaké šprice rôznych. Teda rozličné sú to tvary ozdôb, tak? No. Čenke, hrubie, za listy. Aby sme dostali teda také tvary, aké sa nám chcú. No. A pritom teda to všetko, teda bielok, cukor, bielok, cukor aj citrón. Citrón. O farby, máme tu aj ofarbené vlastne? No, ofarbené, to sa jestivé farby. Evo, tu no, môžem pokazať. Teda tieto farby sa dávajú? No, jestivé. A vlastne skôr, než začneš ozdobovať, ja vidím, že ty máš tu aj tieto rozličné tvary, teda no, to je tiež nadovážené. Za kepečie. Si vyberám, mám rázne. Aké sú podľaš? Toto je? Toto je vileňak, toto je jednička, hviezdička, smeško, citelica. A toto je? Pindy. Teda rozličné sú tvary. To sú také, zdá sa mi, lákavé, najmä pre deti. Môžeme aj teraz vidieť, ako robíš, ako to ozdobuješ. Ty už niečo máš vlastne pripravené, to nemožno odrazu všetko urobiť. Nie, to sa robí prvo, jeden deň sa robí čapka, pa posle, keď sa ho suši, za 2 hodiny sa robí tietoka bielvo, pa zas, keď sa ho suši, sa kladie tvár, pa posle, keď sa ho suši, na každé 2 hodiny mi je potrebno jeden celý deň, aby som urobila. Aby si zakončila všetko. No. A posle, keď ich ten tak preliem, posle završam všetky dovolené. Tu máme teda čiapočku, ale máme teda aj, to si potom kokosom ešte ozdobila. Kokosom. No, glazúra, toto aj kokosom. To si tak. Sa
znamená to, že vlastne ozdoby si môžeme vymýšľať, aké sa nám ľúbia? Môže, koľko sú, koľko. Na výrobu takýchto medovníčkov potrebné sú šikovné ruky a veľa cvičenia. Nemôže to predsa bez fantázie a kreativity, lebo čím sú pestrejšie, tým sú pre deti lákavejšie. Po ozdobovaní práca nie je skončená. Treba ich dobre osušiť a až potom nasleduje balenie, pre ktoré si Lídia sama pripravuje sáčky. Zdobené medovníčky sú jej záľubou. Robí ich pre seba, ale aj na predaj. Takže sa vianočný bazár bez nej nezaobíde. Medovníčky sú maškrta pre deti, vhodné ako darček či ozdoba na vianočný stromček. Posledný program v rámci tohtoročného memoriálu uskutočnil sa v nedeľu v Slovenskom evanjelickom kostole. Bol to ekumenicko-humanitný koncert, na ktorom vystúpili zbor Týlia Slovenskej evanjelickej cirkvi, zbor Cecília Rimokatolíckej cirkvi zo Zemunu a chór svätého vladyku Nikolaja Srbského pravoslávnej cirkvi z Novej Pazovy. Stretnutie zborov, ktoré prispieva k spájaniu rozličností, čoraz viac vyvoláva záujem tak účastníkov, ako aj veriacich. Práve o tomto koncerte v pokračovaní a v rámci relácie Hrad prepevný. Hrad prepevný je Pán Boh náš, zdroj výborná i síla. Z každej núdze vytrhne nás, aby nás zachvátila. Veď starý nepriateľ. Na adventnom venčeku svietili dve sviece, nádej a pokoj, rozdávajúc svetlo a teplo. A slovenským evanjelickým kostolom v Starej Pazove sa v najkrajších tónoch ozývalo spoločenstvo v rozličnostiach. Ekumenicko-humanitné koncerty, na ktorých účinkujú kresťanské chóry rozličných vierovyznaní, stali sa tradičnými.
Pán Ježiš povedal, že všetci vás budú poznať podľa toho, či ste moji učeníci, či žijete v láske jedni s druhými. Tak my sa snažíme toto pánovo aj zasľúbenie, ale aj poverenie spĺňať tým, že zhromažďujeme do nášho kostola príslušníkov rôznych, teda rímskokatolíckej, pravoslavnej a evanjelického vierovyznania, konfesií. A tešíme sa, že môžeme počuť piesne, ktoré sa spievajú v tých konkrétnych tradíciách. Je to pre nás aj obohatením počuť, na aký spôsob Pána Boha oslavujú naši pravoslavní bratia a sestry, naši katolícki bratia a sestry. A je práve obdobie adventné, obdobie pred Vianocami, keď nás Božie slovo vedie k tomu, aby sme žili v zmierení, aby sme hľadali pokoj so všetkými ľuďmi. A myslím si, že na prvom mieste treba s tými domácimi viery bez ohľadu, ktorého vierovyznania sú. Radovati se Božiću, a ne cijeniti neke vrijednosti koje su opće ljudske i opće moralne, nije realno s našeg kršćanskog stanovišta. Zato je i ovaj susret korova različitih zajednica kršćanskih i vjerskih i tako dalje, jedan doprinos upravo vrijednostima kojima nas je sam Gospodin naš Isus Krist učio. V rimokatolickom kostole v Zemunie už 6 rokov organizujú ekumenické koncerty a táto idea je čoraz viac vítaná medzi ľuďmi. Aj zbor svätého vladyku Nikolaja Srbského z Novej Pazovy sa rád zúčastnil tohto podujatia. Zbor nosí meno vladyku, ktorého radi počúvali ľudia rozličných vierovyznaní či farby pokožky a ktorý vo svojom jednom diele hovorí o najdlhšej modlitbe. Je to láska. Ľubav nás je upravo dovela ovde i ľubav nás je spája. Bez obzira na različitosti, mi smo večeras sabor u različitosti i taj sabor je pozitivan jer je humanitarnog karaktera. Naša želja je da i da poručimo i ima svoju poruku, ima svoj smisao ovaj sabor i ovo sabranje, da imamo mir sa sobom, mir sa Bogom i mir sa svima ljudima. Tri mudraca s istoka, sjajnom zvezdom vođeni, dođoše iz daleka, do grada Vitlejema, stigavši do pećine, gde je novo rođeni, ko pisma najavlju. Koncert bol aj diakonického rázu a zozbierané prostriedky usmerní Pazovský cirkevný zbor svojmu adoptovanému synovi z Keni. Je tu dobrovoľná zbierka, ktorú pridáme so zbierkou z Vianočného bazáru a potom jednotlivci aj náš cirkevný zbor pridá a podporujeme vlastne Jacksona z Keni, ktorý vlastne nemá rodičov, je sirota a každý rok posielame asi 400 eur na jeden rok jeho školenia, vlastne toto ide aj jedenie, aj šatstvo a všetkého a vlastne on je náš akoby adoptovaný syn. A čo je teraz nová vec je tá, že k nemu sa pridáva ešte jedna Alžbetka, ktorú, keď Pán Boh dá, zozbierame financie tiež, šťastie podporíme za jeden rok jej školenia.
Odzneli duchovné vianočné piesne slovenské, chorvátske a srbské, ale aj piesne starých skladateľov či neznámych autorov alebo spracované ľudové pod vedením Anny Ďurdevičovej, Miny Bošňakovej a Tamary Pajdičovej. Na záver zaspievali všetci spoločne. Dnešná, tretia adventná nedeľa sa nazýva aj nedeľou radosti a zvýrazňuje advent ako obdobie radosného očakávania a spomienky na narodenie Ježiša Krista, ktorý priniesol ľudstvu spásu. Pokračujú adventné programy a tak sa už v tejto chvíli môžete poprechádzať do miestnosti Pazovskej fary, kde prebieha vianočný bazár. Nasledovná nedeľa je už štedrým dňom, na ktorý vám želáme, aby ste sa pripravili bez veľkých stresov, lebo sú toto sviatky pokoja. Všetko dobré a dovidenia o týždeň.